Predstav si, že si playboy so superschopnosťami a vchádzaš na superparty. Sleduj, čo sa môže stať. Zapneš rentgenové oči. Zapneš rentgenové oči, ale zabudneš ich včas vypnúť. Nemusíš zapínať rentgenové oči a navyše si na ostro. Asi sa niečo deje, ale necháš to na parťákovi. Tvoj kamoš superkreveťák zošalie, keď uvidí krevetový bufet. Stretneš super ženu so superschopnosťami, ale to sa nedozvieš, ak to neskúsiš. Nový super playboy pre neho. Press to play.